pene cestoviny s olomouckými syrečkami, alebo toto sú z Lidlu, tvarúšky. Takže pene, lúpané paradajky v konzerve, olomoucké syrečky alebo tvarúšky, olivový olej, sír, ligurček teda. Keď máš rád čili, tak čili papričky a petržleňová vňaťka. Čili si nakráš na kolečka. Tvarúšky, to je 100 gramov. Však to podľa množstva. Nasekáš ich alebo nakráš na také malé kocečky. Máš si variť cestoviny do slanej vody. Máš si oliváč. Šupneš čili. Chvíľku takto opražíš na prudko. Šupneš paradajky. Osolíš. Ligurček. Tak to nejako rozdrvíš. Zhruba 10 minút povaríš, aby sa aj voda odparila. Cestoviny sú hotové, sedíš. Šupneš do panvice, dobre premiešaš, chvíľku 2 minútky povaríš. Vypneš, šupneš sír. Premiešaš, necháš roztopiť. Môžeš si keď tak ešte poliať to olejom olivovým. Dosolíš, ochutíš podľa seba. Hodíš na vrch hňaďku a máš hotovo.